Ah, Šimon, chvála Bohu. Já proto... Jo, Jerguš, sadíte si. Sadíte si. Vtedy s tou paprikou sa vám to prepieklo. Ale teraz ste skončili. Čo sa stalo? Naháňali ma po lese ako šialenci. Prekročil štátnu hranicu. Na to nemáš dôkaz. Chytili ste ma na slovenskej strane. A niečo prenášal? Hej, vodu. Vodu. 4 vedrá vody. Šéfe, ak sa dokáže, že tá voda podľa analýzy pochádza z ukrajinskej strany... Čaňo, ty si zo mňa robíš dobrý deň. Ale nie, niesli 4 plné vedrá vody. Všetko je zaevidované. Ešte niesli, akože čo, bolo ich viac? Ale, nazdar. Čo ste tam robili? Čo si? Pašovali sme z ukrajinskej strany vodu, ktorú tu chceme predávať ako himalajskú minerálku. Počuli ste? Vedel sa práve priznal. Šaňo, robí si s teba dobrý deň, prosím ťa. Okrem tej vody, máte niečo iné? Máme batoh. Batoh. No, ukáž sa mi.